Milí televízni diváci, vítajte pri tomto dnešnom podcaste. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Telke, čau mama. No Monšeková, našťastie nebudeš. Teraz na vtipne je tu môj brácha. Čo ťa da... Radiovci, urobili ste veľkú chybu. Pre televíziu, čo to? Some egg whites. Now give me that sweet, that nasty, that good stuff. Let me tell you what we gon' do. 2 plus 2, I'm gon'